Dobre. Ja si normálne, že ready? No tak vyskúšame, no jasné. No dobre. Dobre, ja ti to púšťam, ideme na to. Majo Miezga. Dobrý, pani Marina, prišiel som vám teda opraviť tú vašu práčku, ktorá vám zadrháva. Myslím, že tam bol prasknutý bubon alebo čo. Oh, to som strašne rada. Viete, ale som iba v tak v negliže. No, nebojte sa, to bude strašná rýchlovka. A keď sa na vás tak pozerám...